Jo, tak ale ten je krásny. Wow, takýto športový som vždy chcela. Wow, ten je krásny. Na čo ma bude športový, veď sa s ním nejdete pretekať. Ale Jergoš, ty tomu nerozumieš. Nie sú v móde iné kočíky ako pred 30 rokmi. No a je to hlavne praktické a dá sa kombinovať. Len aby ste to neprekombinovali. Prosím ťa, vieš čo, ty jedz ďalej. Áno, nechaj deti, nech si kúpia, čo chcú. No, ale pozri sa na tú cenu. Tak to ani s tými darmi, čo nám dal ocko, tak nám to nevíde. Ale je krásny. Bože, nádherný je. Ukáž. Jej. Ja si taký kúpim. Ach, Sergej. Aký? No? Si ty normálny. Ten je drahšie ako ojazdené auto. Áno, ale je krásny, moderný, praktický. Krásny a praktický aj na povale. Akurát nie je moderný. No? Áno. Bol moderný pred 30 rokmi a môj vnuk sa nebude voziť v nejakej starej haraburde. Sergej sa v ňom vozil a dobre bolo. A nepamätáš si, koľkokrát z neho vypadol? Tak ja som vypadával z kočíka? Jerguš, ten kočík je životu nebezpečný. Dobre, nehádajte sa, dobre? Tak. Dobre, môžeme kúpiť aj tento. Ten je lacnejší a je aj celkom pekný. Nie, Vicky, ja ti sľubujem, hej, že zarobím telo peňaží, že si budeš môcť dovoliť ten svoj vysnívaný. Ale vlastne. Je tu Chrišo. Idem, majte sa. Počkaj, počkaj, láska, netráp sa. Môže byť akýkoľvek. Inak, len si odskočím a potom hneď upracem po raňajkách, dobre? Jo, nie. Ty budeš do pôrodu iba oddychovať. Dobre, ďakujem. Počúvaj, čo si oni dvaja o nás myslia? Že sme Geisenovci? Počúvaj, ty prestaň frflať a konečne kopni do vrtule. Do akej vrtule, prosím ťa? Emil a žena ti nevraveli, že sa vraciaš do biznisu? Ešte mi nikto nevolal. No a? Zavolaj sa sám, chod za Zorkou, presad sa a konečne zarob peniaze. Presad sa? Zarob peniaze, zarob. Zase je všetko na mne.